Čaute, zdravím vás, Loposokika a toto video bude o tom, ako som o mojich dvoch psoch. A nie, čumte, toto je Dusty. A čo je Beno. A takto nejak sa hrajú. Potom vám tam napíšem aj mená. No keby náhodou, no proste, keď si ich nezapamätáte, tak vám napíšem do popisku, alebo to upravím cez Viva video, takže tak. Nejako. A tu som kreslila smajlíčkov, aha. Tu je napísané, že Belo, to je tento čuvač. Tu som kreslila smiley. A tu som napísala Dusty. A napíšem vám do popisku, aké sú rasy. Dobre, takže toto bolo asi tak všetko, lebo mi dochádza pamäť, tak čaute.